Od pondelka 2. novembra sa menia pravidlá. Zákaz vychádzania už neplatí celoplošne. Majitelia certifikátu s negatívnym výsledkom sa môžu bez hrozby sankcie voľne pohybovať po meste. Musia však naďalej dodržiavať bezpečnostné opatrenia, nosiť rúška a nezhromažďovať sa vo veľkých skupinách. Po víkendovom celoplošnom testovaní sa menia pravidlá. Pre tých, ktorí sa ho nezúčastnili a teda nemajú certifikát s negatívnym výsledkom, platia prísnejšie nariadenia. Ich dodržiavanie kontroluje aj mestská polícia. To znamená, že hliadky víkendové aj kontrolu certifikátov vydaných v rámci celoplošného testovania. Kto mal v uplynulých dňoch pozitívny test, musí ostať v domácej karanténe. Ďalšia skupina ľudí, teda tí, ktorí neboli na teste, majú pohyb obmedzený. Môžu si zabezpečiť len nevyhnutné základné životné potreby. Výnimka sa týka aj cesty do zdravotníckeho zariadenia s cieľom neodkladného lekárskeho vyšetrenia alebo preventívnej prehliadky vrátane sprevádzania blízkej osoby. Bez negatívneho testu je možné ísť na pohreb blízkej osoby, uzavrieť manželstvo či ísť na krst. V platnosti je ešte niekoľko výnimiek, do všetkých obchodov sa však nedostanú a ani do práce by podľa nariadení nemali chodiť. No, potrebujem pracovať, no ale testovať som sa dal, či by som potreboval pracovať alebo nie, tak som sa dal, lebo myslím si, že to dôležitá vec. Certifikáty s negatívnym výsledkom nosia ľudia so sebou, aby sa dostali tam, kam potrebujú. Mohlo by sa stať, že ich do jednotlivých prevádzok nepustia. No, to chcete vidieť aj? Pýtali ma, no, tam pri nemocnici som išla do lekárne, tak ma pýtali. Teraz tu sa pýtali, že keby som šiel overovať ten podpis, tak by bolo potrebné sa preukázať certifikátom. Takže kontrolou prechádzajú aj ľudia pri vstupe na mestský úrad a natrafiť na hliadky môžete aj v uliciach Popradu. Kontrolujeme aj povinnosť nosenia rúšok, lebo to spadá tiež do vlastne opatrení vydaných úradom verejného zdravotníctva. V prípade, že dochádza k porušeniu nejakých tých vydaných opatrení, hliadky mestskej polície môžu na mieste uložiť blokovú pokutu do výšky 1000 eur, respektíve správnom konaní do výšky 1659 eur. Rúška je povinné nosiť v exteriéri aj interiéri a v platnosti sú aj ďalšie obmedzenia. Ostávajú zavreté fitness centra, reštaurácie nemôžu podávať jedlo v interiéri a stále platí zákaz shromažďovania viac ako 6 osôb.